Vážené dámy, vážení páni, milé kolegyne, milí kolegovia, prajem vám príjemný dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že ste si zapli našu dnešnú online prezentáciu, kde vám poskytneme množstvo zaujímavých a dôležitých informácií, ktoré veríme, že vám pomôžu pri predaji nášho produktu v sezóne 2026. Na úvod mi dovolte, aby som sa vám veľmi pekne poďakoval za spoluprácu, za vašu dôveru. Sme veľmi radi, že naši spoloční klienti sa vracajú z našich zájazdov spokojní. Veľmi podrobne sledujeme a vyhodnocujeme všetky dotazníky a môžem povedať, že na základe týchto parametrov, ktoré sledujeme, sme tento rok ešte o niečo lepšie, ešte vyššie posunuli tú latku spokojnosti v porovnaní s predchádzajúcou letnou sezónou. Takže v mene celého kolektívu CK Hydrotour sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za vašu dôveru a urobíme všetko preto, aby sme si vašu dôveru udržali aj v letnej sezóne 2026 a najmä urobíme všetko preto, aby sme si vašu dôveru zaslúžili. Ďakujeme veľmi pekne. Na úvod poviem ešte niekoľko informácií všeobecných a potom prejdeme k prezentácii. Čo sa týka leteckej spoločnosti, budeme využívať naďalej služby leteckej spoločnosti SmartWings. Za celú dobu existencie našej spoločnosti musím povedať, že táto spolupráca je výnimočná, je bezproblémová. Letecká spoločnosť disponuje 45 plus lietadlami. Je to obrovská výhoda v prípade nejakých prevádzkových, technických príčin a tak ďalej. Vedia veľmi pohotovo reagovať. Letecká spoločnosť týchto rozmerov si môže dovoliť mať 1-2 lietadlá nie je úplne vyťažené, respektíve pripravené v prípade nejakých problémov, takisto to robí letecká spoločnosť SmartWings. Pokiaľ dojde k nejakým technickým prevádzkovým problémom, letecká spoločnosť je veľmi pohotovo reagovať. Má bázu nielen v Bratislave, takisto v Prahe, v Poľsku, v Maďarsku, vo Francúzsku, v zimných mesiacoch lietajú v Kanade. Veľká výhoda je to, že veľká časť lietadiel, veľká časť ich flotily je v Prahe. V prípade akýchkoľvek technických alebo prevádzkových problémov vedia pohotovo reagovať, vedia vyslať lietadlo z inej bázy a tým pádom aj tento rok sme v podstate nezaznamenali. Myslím, že tento rok bol absolútne rekordný, čo sa týka odletov na čas. Bolo veľmi málo meškaní. Pokiaľ došlo k nejakým prevádzkovým technickým problémom, v podstate sme si to ani nevšimli a keď aj došlo k nejakému problému, že lietadlo nemohlo odletieť do hodinky, do 2 hodín, tu bolo ďalšie lietadlo. Takže sme veľmi radi, že môžeme spolupracovať s touto leteckou spoločnosťou a verím, že to pre vás aj pre nás znamená pokojný spánok v letných mesiacoch. Môžeme sa na ňu spoľahnúť. Pokiaľ by došlo k akýmkoľvek problémom, vieme, že vedia pohotovo reagovať a vedia tú prepravu zabezpečiť, čiže nehrozia nám nejaké meškania 12, 24 a tak ďalej hodinové. Čiže toto sa veľmi tešíme, že udržujeme naďalej túto spoluprácu. Ďalším takým momentom, čo sa týka spolupráce s leteckou spoločnosťou, dôležitým momentom je, že obmieniajú svoju flotilu, neustále obnovujú svoj letecký park a kupujú nové lietadlá, čiže modernizujú. A ďalším veľmi dôležitým bodom je, že sú bázovaní v Bratislave. Pokiaľ využívame služby leteckej spoločnosti, ktorá je bázovaná na Slovensku, v Bratislave, nelietame tzv. Opačné večka, čo sa deje v prípade využívaní služieb zahraničných prepravcov a vtedy dochádza u mnohých klientov k takým ako sťažnostiam, komentárom z titulu toho, že ako keby majú pocit, že prichádzajú o ten prvý a posledný deň, pretože lietadlo, keď odlieta z destinácie vonku a ide najprv na Slovensku a potom naspäť, tak tam dochádza k určitej takému časovému úseku, kedy vlastne ten klient tej destinácii nie je a kedy stráca určitú časť toho prvého a posledného dňa. V opačnom prípade, pokiaľ je to lietadlo bázované, tak ako lietame my so SmartWingsom v Bratislave, tak najprv klienti ten prvotný bod odletu, prvotný bod, kde lietadlo štartuje, je Bratislava, ide do destinácie, následne bere klientov a vracia sa naspäť do Bratislavy, čiže vlastne neprichádzajú ako keby o žiaden čas strávený v tej destinácii, že toto je ďalšia z tých výhod. A samozrejme aj z titulu tej veľkosti leteckej spoločnosti vyplýva, že majú množstvo posádok, či vedia naozaj operatívne reagovať aj v tomto zmysle v prípade nejakých prevádzkových komplikácií. Čiže to sa týka leteckej spoločnosti, toto sú také základné informácie. Ešte v prípade záujmu trošičku sme lepšie sprocesovali ten systém predaja sittingov a stravy v lietadlách. Takže kedykoľvek budete mať klientov, ktorí si prajú konkrétne miesta, ktorí si želajú objednať dopredu nejakú stravu, sme vám plne k dispozícii s kolegami. Čo sa týka delegátov a animátorov, čo sa týka celkovo nášho personálu, v destináciách, ale aj na letiskách na Slovensku. Máme k dispozícii našich kolegov pri odlete na každom jednom letisku,
Či už je to Bratislava, Poprad, Košice, všade sú naši letiskoví asistenti, ktoré sú tým klientom k dispozícii už od toho momentu, ako vstúpia na letisko, či akékoľvek otázky majú, sme im plne k dispozícii už od tohto momentu, pokiaľ odlietajú. V destinácii ich čakajú naši delegáti, čakajú ich naši kolegovia, naši animátori. Čo sa týka transferov, tak aj napríklad také destinácie, ako je Turecko, veľkej destinácii, sa snažíme každý jeden autobus vypraviť s našim sprievodcom, s našim delegátom, ktorý poskytne klientom prvotné informácie. V podstate už od toho východu z tej haly sú tam vždy nejakí kolegovia, ktorí usmernia všetkých klientov, kde majú ísť, dostanú všetky informácie už na letisku, vypravíme ich, čiže vlastne celý ten proces je veľmi podrobne kontrolovaný. Je tam k dispozícii množstvo našich kolegov. Čo sa týka tých transferov, tak si naozaj dáme záležať na tej logistike tých transferov v týchto destináciách. Zabezpečíme to, aby tie transfery boli podľa možností priame a pokiaľ sú tam nejaké zastávky, nech je čo najmenej. Absolútne sme sa zakázali alebo vylúčili, vlastne, čo sa týka tej prepravy, aby sa robili nejaké technické zástavky pri nejakých obchodoch a tak ďalej, čo sa stalo takým zlým zvykom niektorých cestovných kancelárií, kde tí šoféri zastavia pri nejakých miestach, kde majú asi nejaké provízie alebo niečo podobné. Toto sme vyslovene zakázali robiť našim partnerom. Pokiaľ by k niečomu takému došlo, naši delegáti nás okamžite informujú a okamžite vymeníme šoféra, vymeníme prepravnú spoločnosť. Proste dávame si záležať na tom, aby naozaj tie transfery boli čo najrýchlejšie a najkomfortnejšie. Takisto naši delegáti sú súčinní pri check-inoch. Pokiaľ majú klienti nejaké požiadavky, snažia sa naozaj pomôcť, vyhovieť, snažia sa ovplyvniť aj tých check-inárov. Čiže sú tam naozaj až do toho momentu, pokiaľ tí klienti naspäť odlietajú z destinácie, sú súčinní, sú nápomocní a poskytujú všetky dôležité informácie. Čo sa týka provízneho systému, ja už som spomínal minulý rok, že dojde k nejakým úpravám tých pásiem v tom províznom systéme. Neurobili sme to poslednú sezónu, ale je to v podstate už 10 rokov, kedy držíme rovnaké provízne pásma. Udržíme rovnaký bonusový systém, čo je veľmi dôležité. Udržíme ten bonusový systém veľmi atraktívny, čiže budú tam nadprovízie 1, 2, 3 až 4%. Naozaj množstvo predajcov sa už nachádza v tom pásme 4% nadprovízie, čiže ich celková provízia dosahuje až 14%. Pristúpime len k určitej úprave tých pásiem, nebude to žiadne dramatické zvýšenie, budeme vás o tom informovať v rámci toho provízneho listu, ale keď už hovorím A, tak poviem aj B, čiže urobíme určité navýšenie tých províznych pásiem. Verím, že väčšina z vás dosiahne tie pôvodné nadprovízie a budeme sa tešiť pokiaľ aj vyššie. A to B, čo som chcel povedať, je, že pracujeme aktuálne na atraktívnom systéme zvýhodnenia first moment predaja, o ktorom vás budeme čoskoro informovať. Čiže vymýšľame ešte určité nejaké motivačné nástroje na to, aby aj pre vás bol ten first moment ešte atraktívnejší. A budeme vás v najbližších týždňoch o tom informovať. Takže to je zatiaľ všetko, čo sa týka toho provízneho systému. Čo sa týka early book predaja, čo sa týka toho first moment predaja, tak určite ste si všimli, že mnoho hotelov má veľmi dobrý ten first moment predaj. Naozaj ten predaj sa presúva stále viac a viac do toho skorého nákupu v mnohých krajinách, v mnohých západných krajinách a tak ďalej. Nemecko, Anglicko naozaj vypredávajú ohromným tempom v predstihu. Takisto východná Európa, Poľsko, Česko. U nás sa to tiež posúva výraznejšie. V predstihu sa predávajú mnohé hotely, mnohé destinácie. Hotelieri pristupujú k trošku takým inovatívnym formám, ako redukovať ten early booking. Čiže aj preto sme veľmi radi, že sa snažíte aj vy dopredu predávať, pretože tie zľavy zo strany hotelov sú najatraktívnejšie. Teraz my tie zľavy len premietame do tých našich zľav predajných a majú také nové systémy obmedzenia toho early bookingu. Neplatí sa už len termínovo, obmedzujú to room nightami, čiže predáme určitý počet izieb nocí a stopnú ten prvotný early booking, znížia trošičku tú zľavu. Predáme určitý počet izieb v určitom dni, dosiahneme určitý obrad. Čiže sú tam rôzne nejaké limity, ktoré potom tie zľavy postupne redukujú. Preto naozaj není vhodné vždy úplne čakať do konca toho termínu, do konca dajme toho mesiaca,
ale čím skôr človek predá, tým má väčšiu istotu, že získa tú najväčšiu zľavu. Lebo tie sa môžu meniť aj priebežne. Napriek tomu, že ten zľavový systém vyzerá, ako keby sa posúval, hej, že tá zľava, najvyššia zľava platí aj niekedy v neskorších mesiacoch, čo ste si všimli možno už aj po minulé roky, ale na pozadí vy veľmi dobre viete, ako sa tie ceny zájazdov zvyšujú, že prvotne môže mať hotel 40% zľavu, môže ich byť 30, 40, neskôr je ich 10, 15, neskôr je ich 5 a tak ďalej. Hej. A plus sa zvyšujú častokrát tie základné ceny. Čiže určite sa neoplatí čakať. Takisto už túto sezónu dostávame množstvo stop salesov, respektíve tento rok dostávame množstvo stop salesov na nadchádzajúcu letnú sezónu. Hotely v Turecku sa vypredávajú veľmi dobre, tie veľmi obľúbené hotely, ale postupne, ak k ním prejdeme, tak možno aj toto ešte znova spomeniem pri tých konkrétnych hoteloch. Čo sa týka predaja, takým zaujímavým trendom poslednej sezóny to už bolo vidieť rok predtým, ale v sezóne 2025 to bolo mimoriadne vypuklé. Naozaj, čo nás teší, že sa konečne približujeme k tomu, čo už dávno funguje v Čechách, v Poľsku, v západných krajinách, kde sa predáva ako jeden z prvých mesiacov jún a takisto veľmi zosilnil predaj septembra. September je v takom Turecku úplne najvyššia sezóna, čiže tieto okrajové mesiace, to ani nie je okrajové, to je v podstate už hlavná sezóna. Sú krajiny, ktoré bežne lietajú od apríla do novembra do Turecka, čiže ten jún, júl, august, september je vyslovene hlavná sezóna od polky mája do polky oktobra, vynikajúce počasie, vynikajúce podmienky na dovolenku, čiže naozaj je vidieť, že tieto mesiace aj mimo tej hlavnej prázdninovej dovolenkovej sezóny ten záujem výrazne stúpa a je to logické aj z titulu toho výborného počasia, aj keď tá obsadenosť hotela nemôžem povedať, že je nižšia, lebo tie izby sú plné, tie hotely sú vypredané, ale je tam menej rodín s deťmi, ako keby tá vyťaženosť je tam menšia, tá dovolenka je pokojnejšia, počasie je výborné a takisto tie ceny sú o niečo atraktívnejšie, sú nižšie v tých okrajových mesiacoch. Takže k leteckej spoločnosti sme si povedali informácie, čo sa týka toho zľavového systému. Začíname na úrovni 40%, zľava až do 40% v rámci toho ultra top first momentu, neskôr až do 36%, neskôr až do 30%. Také tie zásadné dôležité benefity sú, čo garantujeme v podstate len v tomto období, je ten palivový príplatok zadarmo, čiže akýmkoľvek spôsobom by sa hýbala cena paliva na svetových trhoch, cena ropy, by sa menili kurzy akýmkoľvek spôsobom, tak my udržíme tie ceny, za ktoré si to klienti teraz kúpia, čiže palivový príplatok platiť nebudú a ani ho účtovať neskôr nebudeme. Stále sú v ponuke atraktívne bonusy na osobu 25 €. Je tam taká určitá flexibilita, čo je veľmi dôležité, že klient, pokiaľ si kúpi teraz dovolenku, môže ten zájazd bezplatne, bez akéhokoľvek storna zrušiť do 34. a garancia bezplatnej zmeny termínu a hotela takisto. Čiže toto sú naozaj veľmi atraktívne benefity a čo sa týka tej zálohy, tak je 20%, čo je naozaj minimálna záloha. Podrobné podmienky nájdete samozrejme na našej stránke. Tak prejdeme pomaličky k produktu. Takže novinka v našej ponuke, respektíve destinácia, ktorú sme už v minulosti ponúkali, ale viacej rokov nebola v ponuke na trhu, takže sa k tomu opäť s radosťou vraciame. Je to Španielsko, Ibiza. Insotel Tarida Beach, známa hotelová spoločnosť Insotel na nádhernej pláži. Je to taká pokojná časť Ibizy. Pláž Cala Tarida s krásnym svetlým, jemným pieskom, s vynikajúcimi službami all inclusive. Veľmi pekne renovované priestranné izby. V minulosti to boli štúdia, ktoré sú naozaj nádherné priestranné izby. V podstate má to skoro parametre veľkosti, niekedy aj tých open plan rodinných izieb. Čiže určite veľmi atraktívna novinka. A vidíme, že ten záujem je ohromný. V podstate jún už máme takmer vypredaný, sú tam posledné miesta. September sa veľmi dobre predáva. Takisto júl a august, tá hlavná dovolenková sezóna sa predáva veľmi dobre. Insotel Tarida Playa, exkluzívna novinka 2026. Takisto hotelová spoločnosť Insotel All Inclusive Gold. Je to veľmi kvalitný All Inclusive. Využívajú rovnakú pláž ako Insotel Tarida Beach. Španielsko, Formentera,
Myslím, že toto je veľmi, veľmi atraktívna novinka v našej ponuke. Formentera je jeden nádherný ostrov s krásnou prírodou, viac menej veľmi chránená krajinná oblasť. Keď sme sa rozprávali s hoteliermi, ktoré robia nejaké rekonštrukcie, renovácie, tak sú tam veľmi dôslední v tom, aby sa dodržiavali všetky tie pravidlá pri ochrane prírody. Tie povolenia naozaj je pomerne náročné získať. A toto je ostrov, ktorý je naozaj pre tých milovníkov nádherných pláží. Môžete sa presúvať po tom ostrove a objavovať tie krásy tých zátok, pláží, nádherných svetlých pláži so svetlým pieskom. Hlavný hotel v našej ponuke, kde bude aj teda klub Leto, to bol aj predtým v tom Insotel Tarida Beach, budeme mať takisto našich animátorov. Čo sa týka hotela Insotel, hotel Formentera Playa, takisto budú k dispozícii naši animátori, ktorí sa budú starať o ten program a zábavu pre deti aj pre dospelých. Keď už hovorím o tých animátoroch, budeme sa snažiť posilňovať aj tento moment našej komunikácie s tými klientami, naozaj zväčšovať ten počet delegátov, zväčšovať počet animátorov, ktorí budú neustále v kontakte s tými klientami. Samozrejme, my pracujeme aj na tých rôznych technologických novinkách, ako s tými klientami komunikovať, ale veríme, že cestovný ruch je o tom osobnom kontakte a snažíme sa v tomto duchu aj naďalej rozvíjať naše služby. Čiže Insotel Formentera Playa nachádza sa rovno pri pláži. Je tam taká veľmi pekná plážová promenáda, dlhá niekoľko kilometrov. Naozaj potenciál na krásnu plážovú dovolenku. Insotel Club Maryland, trojhviezdičkový hotel, takisto hotelová spoločnosť Insole, nachádza sa v takom píniovom lesiku v blízkosti nádhernej pláže. Menorka, Insotel Punta Prima Resort and Spa. Je to taký hotelový komplex, rezort, ktorý sa skladá z takých menších dvojpodlažných budov. K dispozícii sú tam štúdia pre 2 osoby, sú tam k dispozícii apartmány. Minulý rok bol ohromný záujem o tie štúdia, tie sa veľmi rýchlo vypredávali, takže sme sa snažili trošku rozšíriť ponuku tých štúdií, čo sa nám podarilo. Apartmánov je trošku menej, čiže pokiaľ máte tie rodiny 2+2, 3+1, tak tam vás chcem poprosiť reagovať na to čím skôr, pretože naozaj tých apartmánov je k dispozícii o niečo menej. Hotel sa nachádza rovno pri mori. Kúsoček popri mora vedie taký chodníček, ktorý vidíte na tomto obrázku. Sa dostanete na krásnu pláž s takým svetlým pieskom. Vynikajúci all-inclusive koncept. K dispozícii naši animátori, výborná strava. Insotel Punta Prima Prestige Suites, to je niečo pre takú naozaj veľmi náročnú klientelu. Je to ešte ako o stupienok kvázi, ako keby majú to oni postavené vyššie ako ten Insotel Punta Prima. Je to ale len s polpenziou, čiže neposkytujú služby all inclusive. Ale naozaj hotel pre veľmi náročnú klientelu. Minura Cala Galdana, Minura Sur Menorca, Malorka. Lietame z Bratislavy aj z Košíc. Insotel Cala Mandia, hotel, ktorý sa veľmi osvedčil v našej ponuke, nachádza sa pri takej tej nádhernej zátoke s krásnym tyrkysovým morom, so svetlým pieskom, veľký akvapark k dispozícii pre klientov, množstvo rodinných izieb, rodinných suite, 2+2, 3+1, k dispozícii naši animátori, takisto Insotel, čiže vynikajúca strava, All Inclusive Gold. Sol Palmanová, pre tých, ktorí majú radi taký nejaký ruch tých turistických stredísk, nachádza sa v blízkosti centra Palmanová, nachádza sa niekoľko 100-150 metrov od tej nádhernej pláže v tomto stredisku. Veľmi obľúbený hotel, takisto k dispozícii naši animátori klubu Leto. Španielsko, Costa de Almeria. Almeria si myslím, že je takým ideálnym strediskom pre našincov, ktoré má aj ten svoj ruch, ale nie je to zase príliš rušné. Myslím, že aj preto sa stal takým obľúbeným letoviskom, strediskom pre slovenských dovolenkárov. Je tam nádherná plážová promenáda, veľmi pekná široká piesková pláž, ktorú vidíme na tomto obrázku. Lietame týždňovky z Bratislavy. V ponuke Best Roketář, 4-hviezdičkový hotel s vynikajúcim pomerom cena kvalita. Máme tam dlhoročný kontrakt a aj vďaka tomu si myslím, že tento hotel, čo sa týka vývoja ceny, ďaleko je pod infláciou. Čiže naozaj tie ceny tam stúpali veľmi mierne a má veľmi atraktívne cenové položky aj v tých letných mesiacoch. K dispozícii naši animátori klubu Leto, all inclusive, výborné služby a sú tam aj veľké rodinné apartmány pre 2+3, 3+2.
Playa Capricho, hotelová spoločnosť Playa Senátor, takisto dlhodobá overená spolupráca. Tieto hotely sa nachádzajú všetky v blízkosti tej plážovej promenády. Pred hotelom tá plážová promenáda, za hotelom promenáda s možnosťou nejakých nákupov, kaviarne, reštaurácie, obchodíky, čiže naozaj veľmi príjemné miesto na trávenie dovolenky. Playa Linda Aquapark and Spa Hotel, takisto hotelová spoločnosť Playa Senátor, majú k dispozícii klienti Aquapark v Playa a susedný hotel Playa Sol and Spa. Playa Sol and Spa a Playa Linda môžu využívať spoločne tento akvapark. Ďalšie hotely: ProTour Roquetas, 5-hviezdičkový hotel v danej lokalite, Vera Playa Club, nudistický hotel. Turecko, Antalya, budeme lietať tak ako túto sezónu, týždňovky aj predĺžené z Bratislavy, z Košíc, z Popradu, týždňové rotácie. V podstate jeden z tých najobľúbenejších hotelov v Turecku, v Side, hotel Kumkoy Beach Resort and Spa. Nachádza sa asi na tom najkrajšom úseku pláže, nie asi, ale určite na tom najkrajšom úseku pláže v Side. Je to široká, krásna, piesková pláž s pozvolným vstupom. Hotel má krásny veľký areál s množstvom zelene, s množstvom paliem, stromov, čiže je tam aj veľa tieňa. Aj počas tých teplejších letných mesiacov majú do detailov prepracovaný ten all-inclusive koncept. Naozaj je to hotel, kde nejdete schudnúť, kde na každom jednom kroku už cestou na pláž je nejaké občerstvenie, nejaká strava. Naozaj to je gastronomický raj pre mnohých klientov. Máme tam veľa repeaterov, vracajú sa tam množstvo rokov. A čo nás veľmi potešilo, máme jedného klienta, ktorý chodí, myslím, že bol 20-22 krát, už bol v tomto hoteli, chodil aj viackrát za rok niekedy. A vrátil sa z poslednej dovolenky a povedal, že aktuálne musí potvrdiť, že ten all-inclusive koncept a tie služby sú na najvyššej úrovni, akú kedy zažil v tomto hoteli. Takže to nás mimoriadne potešil. K dispozícii budú aj naši animátori klubu Leto. Evren Beach, je to niečo podobné ako Kumkoy Beach, takisto Sunis hotelová spoločnosť. Je to trošku menší, kompaktnejší hotel, čiže niekto, kto vyhľadáva o niečo menšie rezorty, ako je napríklad Kumkoy Beach, tak určite odporúčame Evren, ale čo sa týka služieb, tak tie služby ostávajú na vynikajúcej úrovni, takisto strava. Taká zaujímavá informácia, ktorú neviem, či počas infocesty a niektorí kolegovia postrehli, alebo bola im poskytnutá, tak je to, že budú renovať, respektíve už aktuálne prebieha renovácia lobby, reštaurácie tých spoločných priestorov, čiže hotel robí veľké investície, takže hotelová spoločnosť Sunis priebežne vždycky investuje do svojich hotelov, takže udržiavajú si ten vysoký štandard. Takže ve Evrene bude nové lobby, nová reštaurácia. Elita Beach Resort, takisto hotelová spoločnosť Sunis. Je tam taká zadná časť, bočná časť tých bungalovov, kde je sústredený aj klub Leto, kde sú k dispozícii naši animátori. Takisto vynikajúca strava, pekná pieskovo-kamienková pláž. Trendy Aspendos, veľmi pekný, rozsiahlý rezort, takisto množstvo zelene, vynikajúce služby. Trendy hotely sa naozaj vyznačujú tým vynikajúcim pomerom cena, kvalita. K dispozícii naši animátori, sú to jedni z tých najrýchlejšie predávaných hotelov, takže takisto pokiaľ má niekto záujem o tie hotely Trendy, tak odporúčam čím skôr. A takisto ten cenový nárast, ten cenový progres, tam sa vyvíja podľa počtu predaných izieb, čiže kto skôr kúpi, ten tam má nižšiu cenu. Tak to proste tých Trendy hotelov vo všetkých funguje. Sentido Trendy, Verbena Beach, takisto hotelová spoločnosť Trendy. V podstate by som to prirovnal niečo ako Kumkoy Evren, aj keď ten Sentido Trendy Verbena nemá oveľa menej izieb, ale je ako keby kompaktnejší. Čiže keď má rád niekto také menšie rezorty, kde má všetko blízko k dispozícii, tak potom odporúčame Trendy Verbena Beach. Nádherná bazénová sieť, vynikajúce služby, naši animátori k dispozícii. Trendy Side Beach, hotel len pre dospelých. Tento segment každým rokom rastie. Viac a viac ľudí vyhľadáva pokojnú dovolenku aj v rámci tých letných mesiacov, takže sa pýtajú, kde je menej rodín s deťmi, respektíve ktoré hotely odporúčame. A to sú samozrejme tieto hotely len pre dospelých, vynikajúce služby, krásna piesková pláž, veľmi dobrý pomer cena, kvalita. Ďalší hotel Trendy Palm Beach, takisto len pre dospelých. Obidva tie hotely prešli renováciou posledné 2 roky, čiže to pekné, moderné hotely.
Adalia Ocean Deluxe, hotel, ktorý mimoriadne obľúbuje nemecká klientela, hotel s veľmi pekným areálom, s vynikajúcimi službami, veľmi pekná pláž, plážová promenáda, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Takisto je to jeden z tých hotelov, ktorí sa vypredávajú ako prvý. Adalia Resort and Spa, podľa posledných informácií hotel bude kompletne zrenovovaný, takže veľmi, veľmi zaujímavá správa, veľmi dobrá správa. Adalia Resort kompletne renovovaný a je to hotel len pre dospelých. Adalie Arcide je to taký naozaj príjemný rodinný hotel, ktorý sa nachádza v druhej línii, je to kúsoček na pláž. Na pláži majú vlastný bar, vlastnú reštauráciu, vlastné lehatka. Čiže všetky tieto služby sú zabezpečené na pláži, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Je to veľmi obľúbený taký rodinný klubový hotel. Sea Planet Resort and Spa, hotelová spoločnosť Seaden, takisto je to jedna z tých spoločností, ktorá je takým hlavným predajným artiklom v rámci Nemecka. Väčšina klientely je tam z Nemecka, časť z Anglicka. Veľmi obľúbený rezort, má nádhernú záhradu, veľmi pekný veľký akvapark pre väčšie deti aj pre menšie deti. K dispozícii all inclusive, pieskovo-kamienková pláž. Seaden de Mar Resort and Spa. Toto je hotel, ktorý sa nachádza vedľa hotela SeaWorld. Hneď vedľa budú mať vlastne spoločný akvapark. Je to taká nová vlajková loď hotelovej spoločnosti Seaden. Otvárať budú v polovici júna. Čiže je to niečo naozaj, pokiaľ niekto má rád tie novúčičké, moderné hotely, tak určite odporúčame Seaden. Sú tam špeciálne uvádzacie ceny. Tento rok dá sa očakávať, že ďalší rok bude tam určitý väčší skok. SeaWorld Resort and Spa, hotelová spoločnosť Seaden, takisto k dispozícii naši animátori, klub Leto. Na tomto obrázku vidíme to veľké futbalové ihrisko. Na celom tomto futbalovom ihrisku sa bude nachádzať veľký akvapark, ktorý bude spoločný pre tento hotel a ten predchádzajúci hotel. A povedali mi, že to bude najväčší akvapark v Side. Seaden Quality Resort and Spa, taká tá vlajková loď, doposiaľ tá vlajková loď hotelovej spoločnosti Seaden, kde majú naozaj vynikajúce služby, výborný servis. Napriek tomu, že tá cenovka je tam o niečo vyššie ako je SeaWorld Sea Planet, tak má svoju klientelu, naozaj ľudia sa tam veľmi radi vracajú a je to taký hotel postavený na tých repeatroch. Že vidíme aj my každý rok, že tí ľudia, ktorí tam už boli, tak napriek tomu, keď tie ceny o niečo skočia, tak tento hotel naozaj vyžadujú a vyhľadávajú a sú tam veľmi, veľmi spokojní. Seaden Valentine Resort and Spa, hotel len pre dospelých. Takisto hotelová spoločnosť Seaden a to je veľmi dobrý pomer cena kvalita. Kaja Side, hotelová spoločnosť Kaja, vynikajúce služby, veľmi pekná pieskovo-kamienková pláž, all inclusive, ultra. Ďalšie hotely v oblasti Side, Royal Alhambra, Royal Dragon, Royal Taj Mahal, Kirman Side Marine, Paloma Oceana, Paloma Perisia. My stále tú ponuku rozširujeme. Aj tie hotely, ktoré aktuálne ukazujeme, nie sú všetky hotely, ktoré budeme ponúkať. Budeme sa snažiť priebežne tú ponuku rozširovať. Možno nie všetky ešte aj z týchto, ktoré momentálne prezentujeme, nenájdete na našej stránke, ale postupne každým dňom pribúdajú. Čiže budeme sa snažiť tú ponuku neustále rozšíriť. Baruty, klubné na Baruthemera, do Bedam Beach. Prechádzame na Belek. Hotel Pine Beach Belek. Aktuálne ho ešte na stránke nenájdete, ale momentálne finalizujeme prípravy na spustenie predaja. K dispozícii budú naši animátori. Je to hotel v rámci Beleku s mimoriadne atraktívnym pomerom cena kvalita. Teraz kolegovia, ktorí sme boli spolu na Infoceste, ste určite postrehli nejaké zmeny v rámci areálu. Vyrobili tam nový krásny plážový, ako keby v blízkosti pláže, taký zábavný klub, bar. Vedie sú večer nejaké programy animačné, diskotéka a tak ďalej, čiže stále sa snažia urobiť niečo nové. Tam množstvo zelene, množstvo paliem, tieňa, naozaj hotel s vynikajúcimi službami a výborným pomerom, ako som spomínal, cena kvalita. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Sherwood Blue Belek, 5-hviezdičkový hotel v oblasti Beleku, takisto veľmi dobrý pomer cena kvalita. Je to hotel len pre dospelých, čiže takisto tá klientela, ktorá má rada letovisko Belek a vyhľadáva hotely len pre dospelých, určite odporúčame Sherwood Blue Belek. Kaja Belek, hotel s veľmi dobrým pomerom, cena kvalita v Beleku, hotelová spoločnosť Kaja, piesko, kamienková, ultra, all inclusive. Cullinan Golf and Resort
Niečo pre tú náročnú klientelu, takisto pre golfistov, nachádza sa priamo v blízkosti golfového ihriska, hraničí s golfovým ihriskom. Vynikajúce služby, veľmi bohatý all inclusive, krásna centrálna nákupná promenáda s množstvom reštaurácií, kaviarní, cukrární, barov a tak ďalej. Čiže naozaj hotel pre tú naozaj najnáročnejšiu klientelu. Gloria Golf Resort v rámci Beleku, toto sú moje asi také najobľúbenejšie hotely Glorie, hotelová spoločnosť Gloria. Vyznačujú sa mimoriadne veľkou záhradou, pestrou zeleňou. Naozaj nachádzajú sa na ploche, kde by pravdepodobne iný hotelier postavil aj 2-3 hotely, tak je tam jeden hotel. Nehnali to do žiadnej výšky, urobili ten rezort taký rozsiahly s množstvom malých domčekov, viliek, s množstvom zelene. Naozaj veľmi citlivo je posadený ten hotel do tej zelene a neustále niečo renovujú, inovujú. Vieme, že obidva hotely prešli za posledné roky, či už Gloria Golf, ale takisto Gloria Serenity prešli renováciou, prešli nejakou nadstavbou v rámci Glorie Serenity, čiže stále je tam niečo nové a táto hotelová spoločnosť sa naozaj vyznačuje tým, že veľmi veľa investuje do svojich hotelov a do renovácie. Majú veľmi pekné moderné izby, vynikajúce služby, krásny areál, množstvo reštaurácií, výborná strava. Gloria Verde, takisto hotelová spoločnosť, Gloria s vynikajúcimi službami. Kirman, Bella Zoo Resort, Susezi, Titanic Deluxe, Golf Belek, Ela Excellence, Cornelia Deluxe, Cornelia Diamond, či množstvo ďalších hotelov v oblasti Beleku, ale takisto, ak som spomínal, tú ponuku priebežne rozširujeme. Alania, Royal Garden Beach Hotel, toto je u nás vyslovene jeden z tých najvyhľadávanejších hotelov v rámci Turecka. Predáva sa veľmi dobre vo first momente, má nádherný taký centrálny areál, ktorý vidíme na tej fotke, vidíme len časť toho areálu. Vzadu je akvapark, ktorý bol kompletne renovovaný, kompletne nový pre túto sezónu. Sú to dva také väčšie bazény, centrálne. Hotel sa nachádza hneď v blízkosti pláže. Od pláže ho delí len taká miestna komunikácia, ktorá v zásade slúži len na zásobovanie niektorých obchodov, hotelov a tak ďalej, čiže nie je frekventovaná. Rovno sa prejde na svoju pláž. A čo je dôležité pri tomto hoteli, že nie všetky hotely majú tak peknú pieskovú pláž v tejto oblasti. Táto oblasť sa nevyznačuje najkrajšími pieskovými plážami, ale tento hotel má vynikajúcu pieskovú pláž a kompletne vyčistený vstup do vody. Čiže keď tam v minulosti boli nejaké kamene, všetko to odstránili a je tam krásny priechod pieskový do mora. Na pláži sú k dispozícii tam nejaké reštaurácie, bar a tak ďalej. A k dispozícii naši animátori. Tá zadná budova, ktorú vidíme, to je časť s rodinnými izbami. Napravo vidíme kúsoček so štandardnými izbami tej budovy. Čiže to je rozdelené na takú kvázi ako keby rodinnú časť s rodinnými izbami a tie štandardné izby. A naozaj hotel má vynikajúcu stravu a veľmi, veľmi dobrá spätná väzba, vynikajúci pomer cena, kvalita. Q Premium Resort, hotel s izbami s pekným výhľadom, panoramatickým výhľadom na more. Všetky izby majú buď bočný alebo priamy výhľad na more. Je to taký kompaktný hotel, menší areál, blízko pláž, všetko je po ruke. Saphir Resort & Spa, toto je tiež také hotelová spoločnosť. Hotely Saphir sú veľmi obľúbené na nemeckom a anglickom trhu. Majú veľmi pekný areál, veľmi dobré služby, all inclusive ultra, pláže ocenené modrou vlajkou. Saphir Hotel, druhý hotelovej spoločnosti Saphir. A ďalšie hotely v oblasti Alanie, Cleopatra Life, Ruby Platinum, Kirman Arikanda, Kirman Laodicea, Kirman Sidra, Cleopatra, Selin Hotel, Mylom Luxury a budeme takisto tú ponuku priebežne postupne rozširovať. Lara, začneme novinkou v oblasti Lary. Je to Trendy Perge, neviem presne, ako sa to číta, poviem Trendy Perge, Resort and Suites. Hotel sa nachádza vedľa hotela Trendy Lara. Bude to taká vlajková loď hotelovej spoločnosti Trendy, kde sa snažia naozaj tie služby all inclusive ultra ešte o nejaký stupienok posunúť, aj keď neviem, ako sa to dá, pretože hotely Trendy Lara sú tie služby naozaj na vynikajúcej úrovni. Počas tej poslednej infocesty sme mali možnosť vyskúšať, aká je tam strava, aký je tam servis, personál a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že tento hotel je naozaj na špičkovej úrovni. A tento Trendy Perch má byť taká tá vlajková loď hotelovej spoločnosti Trendy, kde sa budú snažiť ešte tie služby o niečo posunúť a klienti z tohto hotela Trendy Perge budú môcť časť využívať aj hotelové služby Trendy Lara, ale naopak nie. K dispozícii budú naši animátori klubu Leto. Trendy Lara, počas poslednej infocesty sme tam boli teda ubytovaní. Hotel s veľmi peknou bazénovou sieťou, nachádza sa v blízkosti mora.
to ešte spomeniem spoločne pre ten hotel Trendy Perga aj Trendy Lara, je to, že každý hotel má k dispozícii tie vlastné loďky, ktoré premávajú po tej riečke, ktorá sa nachádza vedľa hotela, na pláž a naspäť. Premávajú neustále, v podstate hore-dole. Trvá to 3 minútky, v podstate je to niečo ako keď idete peši vo väčšom rezorte na pláž. Takisto tu je to veľmi zaujímavá atrakcia a mnohé rodiny s deťmi sa tam vracajú aj práve kvôli tomu, že bolo to pre tie deti niečo, čo ich proste zaujalo, bolo to pre nich atraktívne, zaujímavé a využívajú túto prepravu tou loďkou hore-dole na pláž. Na pláži máte všetko k dispozícii. Je tam reštaurácia, bar, či môžete stráviť celý deň na pláži. A takou zaujímavosťou je, že v minulosti v ľavej časti, ďalej nejakých 500 metrov až kilometr, boli také rybárske domčeky, loďky a municipalita dala pokyn všetky tieto domčeky odstrániť. Čiže je tam teraz nádherná pláž, ničím nerušený výhľad. V podstate tento hotel má aktuálne najkrajšiu pláž v Láre. Baja Lara, takisto obľúbený hotel v letovisku Lára s vynikajúcimi službami, ale je tam len zo Parížieb, naozaj tento hotel je obrovský záujem, takže sa veľmi rýchlo vypredáva. Titanic Deluxe Lara, tiež jeden z tých známych a obľúbených hotelov v tejto oblasti. Ďalšie Delfin Imperial Lara, Lara Barut Collection, Royal Wings. Čo sa týka ešte tej Antalie, jak som spomínal, niektoré tie cenové relácie, tak sme veľmi radi, že vďaka tým našim dlhoročným kontraktom a dlhoročnej dobrej spolupráci a dobrým vzťahom sa nám podarilo zabezpečiť, že tie nárasty sú v mnohých hoteloch naozaj minimálne a niekde dokonca žiadne. Že niekde sa nám podarilo zabezpečiť rovnaké ceny ako minulú sezónu a niekde tie narasty sú, ale naozaj nie sú veľké, nie sú ani zďaleka také veľké, ako je tá turecká inflácia, ako sa vyvíjajú všeobecne tie ceny tých tureckých hotelov. Čiže sme veľmi radi, že sa nám podarilo udržať vo veľmi primeranej miere tie cenové relácie v rámci toho Turecka, tej tureckej Antalie. A to isté platí aj pre ostatné oblasti Turecka. Čo sa týka Didymu, vlajková loď v oblasti Didym, Venoza Beach Resort and Spa, naozaj hotel s nádherným panoramatickým výhľadom. Všetky izby sú orientované smerom na more. Veľký akvapark, veľký olympijský bazén pre plavcov, veľmi pekná piesková pláž, bol zrenovovaný minulú sezónu, myslím, že to bola veľká renovácia, reštaurácia aj spoločných priestorov a tak ďalej, aj na izbách robili nejaké úpravy. Aquasis Deluxe, veľmi pekný rodinný hotel s veľkým akvaparkom. Accra Didym, toto je taká novinka v tejto oblasti, je to naozaj pre takú tú veľmi náročnú klientelu. Ja by som to prirovnal k takým tým top luxusným hotelom v oblasti Beleku. Čiže naozaj sú to hotely, ktoré sú pre tú najnáročnejšiu klientelu. Čo je zaujímavé práve pre tú sezónu 2026, že sú to nové hotely, sú tam dva, Accra Didym a Anda Barut Collection. Sú to viac menej také, čo týka architektúry, identické hotely. Budú mať vynikajúce služby a dôležité je povedať, že budú mať uvádzacie ceny. Čiže tá cenová relácia týchto hotelov je nastavená vyššie, ale nie je ani zďaleka na takej úrovni, v akej sa bude nachádzať v tej sezóne 2027, lebo sú to naozaj luxusné hotely pre tú veľmi, veľmi náročnú klientelu. Izmír, budeme lietať z Bratislavy, týždňové aj predĺžené turnusy, z Košic týždňové turnusy. Jeden z tých klasicky obľúbených hotelov Korumar, Ephesus Beach Resort and Spa a špeciálne pri tomto hoteli chcem znova spomenúť to, že v rámci toho early bookingu je nastavený nejaký počet izieb, ktoré môžeme predať za nejakú cenovú reláciu a potom sa tie ceny budú postupne zvyšovať. To ste si určite všimli v minulých rokoch, že u tohto hotela sa to potom začne pohybovať pomerne skoro, čiže odporúčam naozaj, keď máte klientov čím skôr. K dispozícii štandardné izby, ale aj junior suity, aj izby so priamym vstupom do bazéna. K dispozícii naši animátori, nádherná piesková pláž. Omer Prime, to bol nový hotel pre sezónu 2025, kompletne zrenovovaný, novopostavená veľká časť tohto hotela. Zatiaľ na stránke ho ponuke nemáme, aktuálne na tom pracujeme, veríme, že čoskoro ho nájdete aj v našej ponuke. K dispozícii budú aj naši animátori klubu Leto. FS Royal Palace, spoločnosť Sunis, tak ako Kumkoj, Evren, Elita, takisto FS Royal Palace patrí do tejto rodiny hotelov Sunis. Hotel s vynikajúcimi službami, s
s nádhernou plážou, k dispozícii naši animátori. Takisto ten early booking tu sa pomerne rýchlo mení, čiže tam tie cenové relácie v týchto mesiacoch sú veľmi odlišné oproti tomu, ako budú v tých letných mesiacoch. Palwings, Ephesus Beach Resort Hotel, hotelová spoločnosť Palwings. To sú hotely, ktoré vlastní aj Venoza, aj hotely Palwings vlastní naša partnerská cestovná kancelária Peninsula, ktorá si dá naozaj záležať na tej spätnej väzbe. Čiže čokoľvek ich informujeme ohľadom tej spätnej väzby, tak sa snažia veľmi operatívne zapracovať, že služby sú tam na veľmi dobrej úrovni a klienti sú veľmi spokojní a veľmi dobrý pomer cena kvalita. Aj vďaka tomu, to isté platí pre Venozu, Palwings, jeden Palwings, druhý vďaka tej našej spolupráci, že nerozpolupracujeme len ako s hotelovou spoločnosťou, ale ako s cestovnou kanceláriou, tak tam máme veľmi dobré ceny nastavené. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Ten druhý hotel, Palwings Beach Resort and Spa, pri veľmi peknej plážovej promenáde, pláž s takým svetlejším, pekným pieskom. Bodrum, budeme lietať týždňové rotácie. Minulý rok sa nám veľmi osvedčil hotel Jasmin Bodrum Resort and Spa, 5-hviezdičkový hotel s vynikajúcimi službami po kompletnej renovácii. Teraz ešte dorábajú nejaké časti pri pláži, robia nejaký nový bar, snack bar a tak ďalej. Čiže neustále sa snažia investovať. Veríme, že ešte o nejaký stupienok sa posunie tá spokojnosť klientov v ďalšej sezóne, čo sa veľmi tešíme, že sa snažia stále investovať a vylepšovať tie služby. K dispozícii budú naši animátori klubu Leto. A celkovo ten Bodrum je, myslím si, že veľmi atraktívna oblasť. Pokiaľ niektorí klienti už boli veľakrát na tureckej riviere v Antalii, tak určite odporúčame vyskúšať aj tieto oblasti Izmir alebo Bodrum. Bodrum je známy tým, že je tam množstvo zelene, je to také členitejšie pobrežie, množstvo zátok, naozaj veľmi príjemné scenérie s množstvom teda zelenia, nádherných zátok s Tyrkisovým morom. Hotely Blue Dreams Resort and Spa, Bodrum Park, Titanic Luxury Collection Bodrum, Samara Hotel, Baja Bodrum, či naozaj celé spektrum hotelov na výber pre klientov. Dalaman, oblasť Dalamánu, budeme pokračovať v týždňových rotáciách. Takisto veľmi pekná oblasť tým členitým pobrežím s nádhernými scenériami. Taký ťažiskový hotel v našej ponuke s klubom Leto bude hotel Aqua. Veľmi dobrá spätná väzba, hotel kúsoček od centra, Ičmaelu, viac menej v centre, čiže vidíte z hotela pekná plážová promenáda, pekná hotelová pláž, takisto nákupné možnosti, prechádzky večerné a tak ďalej. Klub Leto, naši animátori. Pharos Premium Beach Hotel. Tento hotel sme zaradili do ponuky minulý rok trošku neskôr, ale mali sme vynikajúcu spätnú väzbu od klientov, všimli sme si ten záujem, ako narastal, tak sme sa rozhodli trošku zvýšiť počet izieb v tomto hoteli, rozšíriť tú spoluprácu a je to hotel len pre dospelých. Čiže veľmi zaujímavá ponuka v oblasti Dalamánu, len pre dospelých, hotel s vynikajúcimi službami. Je to 4-hviezdičkový hotel, ale so službami na úrovni 5-hviezdičkových hotelov, s vynikajúcou stravou, na pláži s modrou vlajkou. Čiže naozaj klienti, ktorí vyhľadávajú takú pokojnejšiu dovolenku aj v tých letných mesiacoch v oblasti Dalamánu, určite odporúčame hotel len pre dospelých. Turunč Premium Hotel, takisto hotel našej ponuky, ktoré sme ponúkali už minuloročnú sezónu. Mali sme tam takisto veľmi, veľmi dobrú spätnú väzbu. Severný Cyprus. Na Severný Cyprus budeme lietať týždňovky, aj predĺžené z Bratislavy, aj z Košíc. Je to dlhé roky veľmi obľúbená dovolenková destinácia, nie je sa čomu čudovať. Ten pomer cena, kvalita je tam vynikajúci, nádherné pláže, dá sa povedať jedný z najkrajších pláží. Concord Luxury Resort and Spa, veľký rezort s veľkým areálom, s množstvom zelene. Vidíme tam ten centrálny bazén s tým ostrovom, kde množstvo bananovníkov a iných zaujímavých rastlín a stromov. Naozaj ten hotel sa vyznačuje tým, že má veľmi kvalitné služby, množstvo reštaurácií, à la carte reštaurácií pri pláži. Aj v tej plnej prevádzke v podstate nikdy necítite nejaký veľký nápor. Možno v časoch večere a niekedy pri raňajkách sa stretne určite množstvo ľudí, ale v zásade počas toho dňa si aj neuvedomujete, koľko v tom hoteli môže byť ľudí, koľko je tam izieb, lebo sa to veľmi pekne rozloží v tom areáli. Aquapark sa nachádza v zadnej časti, v jednom rohu detský klub, v druhom rohu v zadnej časti, na pláži bar, rozložený plážový klub. Je to také veľmi pekne, kompaktne spravené keby turistické malé mestečko, naozaj je to celé rozložené v rámci toho areálu. Sú tam vynikajúce služby, vynikajúci all inclusive, veľmi pekné moderné izby,
nádherná piesková pláž, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Kaja Artemis, hotel asi na najkrajšej pláži na tom severnom Cypre. Naozaj krásne more, tyrkysové, biely piesoček, vynikajúce služby. Každým rokom sa snažia nejakým spôsobom ešte vylepšiť tie služby, all inclusive, niečo rozšíriť. Čiže naozaj hotel. A čo bolo dôležité, tak začali už minulú sezónu pri množstve izieb s takou redekoráciou, renováciou tých izieb. Menili tam nejaké špárovania, postele, nábytok, koberce a tak ďalej. V podstate urobili takú by som povedal, nie úplne kompletnú renováciu, ale taký zásadný redesign tých izieb, čo veľmi pomohlo vlastne v kvalite tých izieb. Vymenili dlažbu v mnohých izbách, podlahu, čiže ten hotel prešiel takou čiastočnou renováciou, v ktorej stále pokračujú. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Budeme tam mať veľký tím našich animátorov. Noach Ark Deluxe Hotel & Spa, hotel s nádhernou záhradou, takisto krásny priestor, veľký centrálny bazén, veľmi pekné také dve plážové zátoky, ultra all inclusive. K dispozícii naši animátori už minulú sezónu tam rozšírili vlastne tie možnosti stravovania aj počas obeda. Okrem tej klasickej reštaurácie pri pláži obedovej urobili ešte takú snack reštauráciu, kde ponúkajú rôzne turecké špeciality, pide a tak ďalej, aj nejakú pizzu. Čiže rozšírujú ten koncept all inclusive. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Grand Safari Resort, to bola novinka v našej ponuke minulý rok, naozaj je to taký veľmi moderný, luxusný rezort. Myslím si, že na to, aké služby poskytuje, tá cenovka je tam nastavená veľmi adekvátne, veľmi primerane. Čiže mali sme tam veľmi dobrú spätnú väzbu. Hotel sa nenachádza priamo na pláži, je to niekoľko 100 metrov od pláže, ale má vlastný plážový klub, kde sú k dispozícii všetky služby all inclusive. A tá spätná väzba bola vynikajúca na tento plážový klub. Bežne tam klienti platia pomerne veľké vstupné, ktorí nie sú priamo z hotela, pokiaľ sa chcú dostať do toho plážového klubu. Naši klienti tam majú vstup zdarma, majú tam k dispozícii lehátka, slnečníky a majú k dispozícii svoj vlastný bar, kde majú nápoje a takisto strava počas toho dňa. Čiže tá spätná väzba bola výborná a tie golfové autička proste premávajú neustále na zavolanie. Čiže nie je žiadny problém sa dostať na tú pláž ani z tej pláže. Takisto peši sa to dá prejsť bez problémov, ale tie autička prevávajú hore-dole k dispozícii, takže tá spätná väzba bola veľmi dobrá. Južný Cyprus, budeme lietať z Bratislavy, týždňovky aj predĺžené, z Košic týždňovky. Hotel v našej ponuke, taký ten butikový, obľúbený hotel, rodinný hotel, je to menšie zariadenie, ale naozaj tá pani majiteľka sa snaží robiť všetko možné aj pre rodiny. Hotel Ad Herbal, štvorezdičkový, v blízkosti pláže, zhruba 150 metrov je tá najbližšia pláž. Taká tá veľmi pekná pláž pro terase je zhruba 800 metrov až kilometr. Čiže dá sa z tohto hotela variovať a presúvať na rôzne pláže, ale vynikajúca stráva, veľmi taký pekný dizajnový hotel, naozaj každý jeden kúsok, každý jeden kus nábytku, každú jednu dekoráciu v tomto hoteli vyberala priamo majiteľka. Čiže naozaj to veľmi pekný, vkusne zariadený hotel s výbornými službami. Atlantika, Kalisto, hotelová spoločnosť. Atlantika je známa vynikajúcimi službami. Aj v tomto hoteli neustále niečo renovujú, upravujú. Teraz renovujú tie všetky budovy v prednej časti, ktoré vidíme na obrázku. Robia tam nejaký snažia sa spraviť nový plážový bar, snack bar. Čo sa týka pláže, pláž je piesková. Na niektorej časti sa nachádzajú kamene, ale v pravej časti je pekný pieskový vstup do mora. Veľmi obľúbený hotel, veľmi dobrý pomer cena kvalita. V blízkosti Ayia Napa centra, čiže aj na také večerné prechádzky, nákupy k dispozícii naši animátori. A takou zaujímavosťou je to múzeum podmorských sôch, ktoré sa nachádza priamo pred hotelom. To je veľmi vyhľadávaná atrakcia. Ľudia si tam pojčajú šnorchel, okuliare, plutvy a môžu sa ísť potápať k tým sochám, môžu si obzerať to múzeum podvodných soch. Margadina hotel v blízkosti, blízkosti centra Ayia Napa. Nie je to úplne v tom rušnom centre, ale je to na pešo kúsoček, pár minút chôdze, nachádzate sa potom hneď v tom centre Ayia Napy. Máte blízko na tú krásnu pláž Ayia Napa, ktorá sa nachádza aj pred ďalšími hotelmi, ako je Melisy, tak ďalej. Čiže z hotela je kúsoček na nádhernú pláž, ale takisto do centra Ayia Napy, čiže výborná lokalita, veľmi dobre predávaný hotel na viacerých trhoch. Sme veľmi radi, že sa nám tam podarilo vďaka nášmu obchodnému partnerovi dostať k dispozícii naši animátori klubu Leto.
To je tá pláž, v podstate kúsoček výrez tej pláže vidíme z tohto obrázku pri hotele Melisy Beach, Hotel and Spa. Je to hotel, ktorý nechce pracovať na garanciu. Máme tam menší kontingent, podarilo sa nám to vďaka dobrým vzťahom nášho obchodného partnera s hotelom, ale je to hotel, ktorý sa veľmi, veľmi rýchlo vypredáva a má vynikajúce služby, vynikajúcu strávu a tá pláž je tam naozaj úžasná. Ďalšie hotely Crystal Springs Beach Hotel, Sunrise Pearl Hotel and Spa, Asterias Beach Hotel, Sunrise Beach Hotel, Flamingo, Sunrise, Evalena Beach, Adams Beach. Ja tie hotely prechádzam pomerne rýchlo. Všetky tie informácie samozrejme nájdete na našej stránke, nájdete ich na webe. Kedykoľvek, akékoľvek otázky sme vám všetci kolegovia k dispozícii, ale nechcem zdržovať nejakým príliš obšírnym výkladom, čo sa týka tých hotelov. Kaperské ostrovy, Boa Vista, Sal, týždňové rotácie z Bratislavy. Čo sa týka hotelov Riu, viete, to sú také tie naše ťažiskové hotely, máme s nimi dlhoročnú spoluprácu. Zaujímavá informácia je, že Riu Tuareg Adults Only budú pre letnú dovolenkovú sezónu zatvorené. Prebieha tam kompletná renovácia, rekonštrukcia týchto hotelov, čiže môžeme očakávať, že v roku 2027 budú úplne vynovené. K dispozícii ostávajú hotely Riu Palace, Boa Vista, Riu Caramboa na Boa Viste a potom na Sale sú to hotely Riu Capo Verde, Riu Funana, Riu Palace Santa Maria, Hilton Capo Verde, Sal Resort. Kréta, budeme lietať týždňovky aj predĺžené z Bratislavy aj z Košíc. Novinka, veľmi atraktívna novinka v našej ponuke. Mirabello Bay Luxury Resort, 5-hviezdičkový hotel, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Je to kompletne zrenovovaný hotel, je tam postavený krásny veľký nový akvapark. Čo sa týka pláže, vidíme na obrázku len jednu zátoku, ale sú tam ďalšie dve zátoky. Druhá zátoka je už upravená, pripravená, bola vyčistená, je kompletne piesková s pozvolným vstupom do vody, čiže rozširujú tieto možnosti vlastne tých pláží. Je tam ešte jedna tretia pláž, kde povedali, ktorú pripravia na ďalšiu sezónu takisto ju kompletne vyčistia. Bude to takisto pláž piesková s pozvolným vstupom, čiže hotel vo výbornej lokalite v blízkosti Agios Nikolaos s vynikajúcimi službami, 5-hviezdičkový hotel, klub Leto. Čo nás veľmi teší, že ten záujem naozaj je ohromný od začiatku predaja a pri tomto hoteli je to dôležité, pretože naozaj ten early booking je tam pomerne vysoký a tie cenovky pôjdu postupne hore. Viete, že na Kréte tie hotely, tie ceny naozaj zvyšujú z roka na rok. Kréta je veľmi žiadaná destinácia, nielen na Slovensku, ale na iných trhoch a tu sa nám podarilo dosiahnuť veľmi atraktívne podmienky. Takisto tu máme veľmi atraktívne podmienky pre 2 rodiny s 2 deťmi. V tej časti Junior Suite sú také väčšie priestranejšie rodinné izby, ktoré sa skladajú z jednej miestnosti, ale sú len priestrané, ale je ich veľmi limitovaný počet. Čiže pokiaľ máte tie rodiny 2+2, tak naozaj to odporúčame čím skôr. Malia Bay Beach Hotel Bungalow, veľmi obľúbený hotel na nádhernej pieskovej pláži s vynikajúcimi službami. Hotel vlastní naša partnerská cestovná kancelária na Kréte, takže takisto tam máme veľmi dobré podmienky, máme tam dlhoročný kontrakt, takisto náš kontrakt ani zďaleka nekopíruje vývoj cien iných hotelov. Čiže keď si pozriete aj na našej stránke a naceníte si tento hotel, tak zistíte, že má vynikajúci pomer cena kvalita. K dispozícii naši animátori klubu Leto, krásna pláž, výborná strava, takisto množstvo izieb neustále rekonštruovaných, renovovaných. Astir Beach Hotel, hotel nachádzajúci sa v blízkosti Cabo Guvez pri krásnej pieskovej pláži, vynikajúci pomer cena kvalita, to bola tiež novinka v našej ponuke. V minulej sezóne sa osvedčilo, takže pokračujeme v spolupráci a k dispozícii naši animátori klubu Leto. Glaros Royal Beach Hotel, 4-hviezdičkový hotel. Minulý rok to bol úplne nový hotel, čiže stále veľmi moderný, nový hotel. Pre niekoho, kto vyhľadáva také nejaké centrum, kde je život. Hersonisos nachádza sa priamo v tejto oblasti, čiže večer možnosť prechádzok a posedenia v kaviarniach, baroch, v reštauráciách. Star Beach Village Waterpark, 4+ hviezdičkový hotel s vynikajúcimi službami, s vlastným akvaparkom. My vidíme na tom obrázku ten akvapark, ten sa skladá z takej zábavnejšej zóny, z takej oddychovej zóny,
Klienti, ktorí majú zakúpený pobyt v hoteli Star Beach, majú vstup zdarma do tohto akvaparku. Takisto je tam k dispozícii bar, kde môžu čerpať služby all inclusive len títo klienti zdarma v rámci tohto baru. Grecotel Marine Palace, hotelová spoločnosť Grecotel. Myslíme si, že to je jedna z tých najkvalitnejších, keď je najkvalitnejšia hotelová spoločnosť v rámci Grécka s vynikajúcimi službami. Tu vidíme tú zadnú časť s akvaparkom, tú rodinnú časť. Hotel v prednej časti má veľmi peknú pieskovú pláž, ktorá je krytá aj takým vlnolamom, čiže v prípade, keby aj boli nejaké vlnky alebo keby niečo takéto more bolo nepokojnejšie, tak je to kryté, je tam krásna piesková pláž, kde sa môžete kúpať v podstate za akýchkoľvek podmienok. Nana Royal Premium Resort and Spa, to je bývalý hotel Knossos Royal Beach. Prevzala ho hotelová spoločnosť Nana. Vidíme na obrázku, hotelová spoločnosť robí kompletnú renováciu celého toho areálu. Bude tam množstvo bazénov. Neviem, či poznáte hotel Nana Princess. Je to naozaj taká tá vyššia top kategória v rámci tých luxusných hotelov. Takisto hotel Nana Royal Premium bude z tej kategórie tých naozaj veľmi luxusných hotelov. Čiže pokiaľ máte klientov o tento hotel, určite odporúčame teraz, pretože je to v podstate uvádzacia prémiová ponuka tento rok a tie cenovky tam pôjdu ďalší rok veľmi hore a majú veľmi silný early booking. Bella Beach hotel 5-hviezdičkový na krásnej pieskovej pláži, takisto je to hotel, ktorý máme už dlhé roky v našej ponuke, čiže ho veľmi dobre poznáte. Hotel s výbornými službami na nádhernej, širokej pieskovej pláži. Ďalšie hotely, primárne hotelová spoločnosť Grecotel, Creta Palace Luxury Resort, White Palace Luxury Resort, Amirandes, Meli Palace, hotely Litos Beach, Sirens Beach hotel na nádhernej pieskovej pláži a Litos Mare hotel. Takisto tá ponuka není konečná, ktorú prezentujeme dneska, čiže budeme ju rozširovať aj v rámci Kréty a iných gréckych destinácií. Rodos, budeme lietať týždňovky, aj predĺžené turnusy z Bratislavy, aj z Košíc. Na Rodose hotel Evita Bay, 4-hviezdičkový hotel s veľmi dobrými službami, s vynikajúcim pomerom cena kvalita vo veľmi dobrej lokalite v blízkosti Faliraky na veľmi peknej pláži. K dispozícii naši animátori klubu Leto, takisto je to jeden z tých veľmi žiadaných hotelov vďaka tomu výbornému pomeru cena kvalita. Takisto tu máme dlhoročný kontrakt. Romanza Mare, 3-hviezdičkový hotel na Rodose. Ja som na Rodose mal možnosť vidieť naozaj množstvo 3-hviezdičkových hotelov a dovolím si tvrdiť, že Romanza Mare patrí určite k tým top 3-hviezdičkovým hotelom v rámci Rodosu. Skladá sa takých dvoch častí, Romanza Mare 1, Romanza Mare 2. Je to ale jeden komplex. Má veľmi dobrú polohu, je to v blízkosti starého mesta Rodos. Môžete ísť s taxíkom, autobusom, ktorý stojí rovno pred hotelom, čiže každý večer sa dá ísť za pár minút sa dá dostať do centra mesta Rodos. Takou zaujímavou informáciou je, že hotel plánuje spustiť pre budúci rok možnosť šatlov na iné pláže, že nebude sa musieť využívať len tá pláž v blízkosti hotela, ale budú ľudí prevážať aj na iné pláže. Tam sa ešte na tom programe presne, ako to bude prebiehať, pracuje, čiže pokiaľ budeme mať nejaké ďalšie informácie, tak určite ich zavesíme na stránku a posunieme samozrejme nejakým spôsobom aj k vám. A budú tam k dispozícii naši animátori. Apollo Beach, hotel s vynikajúcimi službami. Tento hotel v podstate ani neviem, či ste si všimli, že ponúkam, lebo on sa tak rýchlo vypredá, že aj zmizne v podstate skoro z ponuky. Je to jeden z tých hotelov, kde sa všetky izby naozaj obsadia a potom hotel pošle stopky už niekedy vo februári, v marci a už sa pomaly nepredáva. Čiže v rámci toho first momentu naozaj je to jeden z tých najžiadanejších hotelov s výbornými službami. Má taký veľký priestranú plochu, ktorú vidíme na tom obrázku, s trávnikom, s množstvom ležadiel, slnečníkov, čiže klienti si nemusia prenajímať ležadlá slnečníky na pláži, využívajú tieto ležadlá slnečníky na tej trávnatej ploche v blízkosti tej pláže. Naozaj výborná strava, na pešo do centra Faliraky. Vidíte, z hotela nachádzate sa priamo na promenáde, kde je množstvo zmrzlinární, reštaurácií, barov, diskoték, zábavy a tak ďalej. Eden Rock Resort Hotel and Bungalows, 5-hviezdičkový hotel s vynikajúcimi službami, nachádza sa hneď vedľa hotela Romanza Mare, využívajú spoločnú pláž, hotel s výborným, je to taký rodinný hotel, kde naozaj cítiť takú tú rodinnú atmosféru, kde sa o to naozaj veľmi starajú a zdajú si záležať na tom, na svojej reputácii a na tej spätnej väzbe od tých klientov.
Grecotel Lux Midama 4 plus hviezdičkový hotel, ale je to hotel, ktorý by som dal ja bez problémov kedykoľvek 5 hviezdičiek, pretože naozaj spĺňa tie najvyššie štandardy a je vhodný pre tú najnáročnejšiu klientelu. Apollo Blue, Studia Stavros Melanchthon, Hesperides Beach, Lindos Imperial, Rhodos Palladium, Mediterranean Hotel, Esperos, Mare, Esperos Palace. Maya Exclusive, Atrium Palace, Lindos Grand, Lindos Village a ďalšie hotely, ktoré nájdete postupne na našej stránke. Peloponés budeme lietať týždňové aj predĺžené rotácie z Bratislavy a týždňové rotácie z Košíc. Olympian Village. Minulú sezónu ste si určite všimli, že Bratislava bola vypredaná okamžite, mnohé košické odlety takisto. Čiže naozaj tento hotel veľmi žiadaný, takisto je to vďaka tomu vynikajúcemu pomeru cena kvalita viacročnému kontraktu. Nádherný areál, je to taká grécka moderná, pekná grécka dedinka, typická grécka dedinka s tými modernými prvkami z tých hotelových služieb. Klub Leto k dispozícii naši animátori. Množstvo rôznych typov ubytovaní, bungalovov so zdieľanými bazénmi, rodinných izieb so zdieľanými bazénmi, seafront suity, bungalovy v prednej línii s výhľadom na more a s bazénom. Čiže naozaj je tam množstvo rôznych typov izieb, all inclusive extra. Na čo by som chcel upriamiť pozornosť je možnosť Dine Around. Hotel ponúka aktuálne vo veľmi výhodnej akcii možnosť zakúpiť si Dine Around produkt a tam je možnosť využívať tú reštauráciu v tej prednej časti. Sú tam rôzne importované alkoholické nápoje, také tie drahšie značky a takisto možnosť bez obmedzenia využívať à la carte reštaurácie. A aktuálne to majú za naozaj veľmi výhodné ceny, čiže množstvo klientov, čo už aj malo zakúpený pobyt, si teraz dokupuje tento Dine Around. Calogria Bridge Hotel, obľúbený hotel v našej ponuke. Je to taký rodinný hotel, kde neustále investujú, renovujú, inovujú. Urobili z tej zadnej časti ten akvapark. Izby sú veľmi pekne moderne zariadené, vynikajúca strava. Je to taká chránená krajina, oblasť, je to veľmi citlivo vložené do tej zelene, ten hotel. A je tam krásna, piesková, široká, dlhá pláž. A k dispozícii naši animátori klubu Leto. Ďalší hotel na Peloponéze z hotelovej spoločnosti Grecotel, Casa Maron, 4 plus hviezdičkový hotel s vynikajúcimi službami, pláž s modrou vlajkou, veľmi pekný priestranný areál a ako som už spomínal, hotelová spoločnosť Grecotel je naozaj záruka kvality. Paulina Beach Hotel je taký rodinný hotel s nádherným panoramatickým výhľadom na more, s all inclusive, s výbornými službami. Aerotel Achaia Beach má vynikajúcu polohu, dobrý all-inclusive, hotel veľmi obľúbený v našej ponuke. Ďalšie hotely hotelovej spoločnosti Grecotel, Olympia Oasis and Aquapark, La Riviera Aquapark Hotel a Grand Helis, to je hotel len pre dospelých, pre hostí, respektíve pre hostí od 16 rokov plus. Zakynthos budeme lietať týždňové rotácie z Bratislavy, hotel Anastasia Beach, hotel by Zante Plaza, hotel štvorhviezdičkový, čo nás veľmi teší, to čo som už spomínal pred minulou sezónou, že hotel berie do prevádzky nový manažment, spoločnosť, ktorá má k dispozícii viacero hotelov a boli sme presvedčení o tom, že tie služby pôjdu rapídne hore, čo sa aj stalo. Na základe tej spätnej väzby, na základe tých dotazníkov môžeme vyhodnotiť, že raketovo vyskočila spokojnosť v rámci tohto hotela. Naozaj sa veľmi tešíme. Ja osobne som tam mal aj moju rodinu, aj moju manželku s deťmi, boli veľmi spokojní v tomto hoteli. Naozaj si pochvaľovali stravu. Je tam krásna pláž, naozaj tá pláž pred týmto hotelom je naozaj unikátna, s pozvolným vstupom, kryštálovo čistá voda. Smerom doľava sa môžete prechádzať 3 km po nádhernej pláži, kde chodia korytnačky klásť vajcia, čiže to je taká chránená krajná oblasť. Smerom doprava, ako vidíte z hotela na pláž, tak sa dostanete za pár minút do centra toho Laganasu, čiže má vlastne veľmi unikátnu polohu v rámci Laganasu. Výborná strava, servis, upratovanie, všetko sa výrazne posunulo v tomto hoteli, takže sa veľmi tešíme, že tento hotel spĺňa štandardy štvorhviezdičkového hotela a spätná väzba bola vynikajúca. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Ďalší hotel na Zakynthose, Mediterranean Beach Hotel, 5-hviezdičkový hotel Korfu.
Týždňové rotácie v ponuke Cavo Marina Beach, Hotel len pre dospelých, takisto to bola novinka v našej ponuke v poslednej sezóne. Spätná väzba výborná, rozhodli sme sa pokračovať v spolupráci samozrejme s týmto hotelom a niekto, kto vyhľadáva aj v rámci tých letných mesiacov takú pokojnejšiu dovolenku len pre dospelých, ideálny hotel pre takúto klientelu. Čiže hotel len pre dospelých, veľmi pekná piesková pláž. Ďalšie hotely Grecotel, Corfu Imperial, Eva Palace, Luxme, Daphne Bay, Costa Botanica. Kos. Na Kos budeme lietať týždňové rotácie, náš ťažiskový hotel Grecotel Casa Paradiso, 4-hviezdičkový hotel, naozaj výborná voľba pre rodiny s deťmi, veľmi pekná piesková pláž takým svetlejším, jemným bielým pieskom, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Smikos Beach and Splash, 4-hviezdičkový hotel s výbornými službami, je to naozaj pekný priestranný rodinný hotel na veľmi peknej pieskovej pláži. Evita Dream, toto bude novinka na Kose. Hotelovou spoločnosťou Evita spolupracujeme aj na Rodose. Rozhodli sme sa rozšíriť našu spoluprácu na Kos. Nový hotel, zatiaľ k dispozícii táto vizualizácia, hotel sa aktuálne stavia. Bude to pekný, 4-hviezdičkový, príjemný rodinný hotel v blízkosti krásnej pláže. Grecotel Luxme Kos, hotelová spoločnosť Grecotel, ex-Kos Imperial, Bulharsko. Budeme lietať týždňové aj predĺžené rotácie z Bratislavy aj z Košíc. Už stálica v našej ponuke Obzor Beach Resort, hotel vhodný pre rodiny, čiže tým pádom sú k dispozícii tam len apartmány, kvázi len rodinné izby, ktoré sa skladajú z 2 miestností. Má veľmi dobrý pomer cena, kvalita, vzhľadom na to, že sú to rodinné izby. Veľmi pekná piesková pláž k dispozícii naši animátori. Sunrise Blue Magic Resort, 4-hviezdičkový hotel, nachádza sa hneď v blízkosti hotela Obzor Beach Resort na tejto nádhernej, krásnej pieskovej pláži. K dispozícii budú aj naši animátori, hotel má aj vlastný aquapark. Sunrise All Suites Resort, takisto Sunrise v blízkosti hotela, v blízkosti týchto 2 hotelov v oblasti Obzor, takisto pri tej krásnej pieskovej pláži, nachádza sa ako keby v takej druhej línii. Devrica Beach Club, slnečné pobrežie, naozaj hotel s top službami v rámci tejto lokality, jeden z tých najvyhľadávanejších hotelov. Má svoj vlastný aquapark, veľmi pekná, široká piesková pláž v rámci slnečného pobrežia. A ďalšie hotely v ponuke MPM Arzena, Sol Nesebar Palace, Sol Marina Palace, Sol Nesebar Bay and Mare Resort. Taliansko, Sardinia. Minulý rok sme spustili predaj hotela Alba Dorata Resort. Veľmi sa nám to osvedčilo. Hoteloví klienti využívajú 3 pláže, ktoré sa nachádzajú hneď v blízkosti tohto hotela. Premáva tam taký shuttle, ktorý klientov bezplatne rozváža v priebehu celého dňa, na ktorú pláž si vyberú. Na 2 tých plážach majú k dispozícii aj hoteloví klienti ležadlá a slnečníky. Tá voda je tam naozaj kryštálovo čistá, priezračná, tak ako vidíte na tom obrázku. Svetlý biely piesok, naozaj to, čo tí klienti na tej Sardinie vyhľadávajú, sú tie nádherné pláže, tie nádherné zátoky s týmto krásnym bielým pieskom a priezračným morom, takže to nájdu aj v tomto hoteli Alba Dorata. Ideálne pre rodiny s deťmi, k dispozícii naši animátori klubu Leto. Ďalšie hotely, hotel Don Diego, Risuari Club Village, ale tú ponuku budeme priebežne rozširovať. Tunisko, týždňové rotácie z Bratislavy, už osvedčený hotel Hilton Scans, Monastir Beach Resort, 5-hviezdičkový hotel s vynikajúcim pomerom cena-kvalita, k dispozícii naši animátori. Krásna piesková pláž, vynikajúce služby, veľmi dobrá strava. A takisto atraktívne výlety samozrejme v rámci Tuniska. Ďalšie hotely v ponuke Iberostar Selection Kantowi, Iberostar Selection Kuriat, Steigenberger, Oranges Garden Village a ďalšie hotely, ktoré postupne pripudnú do našej ponuky. To by bolo v rámci toho letného produktu zatiaľ všetko, ale ako som spomínal, tú ponuku budeme priebežne rozširovať o ďalšie hotely v rámci tých destinácií, ktoré ponúkame. Nájdete to na našej stránke a kedykoľvek budete mať akékoľvek otázky na nejaký hotel, ktorý ešte napríklad ponúka nemáme, budeme radi, keď nám zavoláte a spýtate sa, po prípade dáte nám aj vy nejaké vaše tipy, nejaká vaša spätná väzba, takže budeme sa snažiť to zapracovať do našej ponuky. No, čo sa týka tej prebiehajúcej dovolenkovej sezóny, v ponuke, vy ako ešte viete, máme Katar, lietame tam týždňové alebo dvojtýždňové turnusy,
hotel Hilton Salva Beach Resort, hotel s nádherným priestraným areálom, je tam obrovský akvapark, sú tam rôzne športoviska, v podstate je to ako samostatné turistické mestečko. Máte tam k dispozícii absolútne všetko, čo sa týka nejakého toho vyžitia, motokári, akvapark, športoviska, tenis, futbal, basketbal, volejbal, čokoľvek, čo človeka napadne. Hotel vhodný pre rodiny s deťmi, pre mladšie páry, staršie páry, pre kohokoľvek, naozaj vynikajúce služby. K dispozícii naši animátori klubu Leto, je to naozaj veľmi pekný, luxusný hotel s výbornými službami, s výborným pomerom cena kvalita. Čo sa týka toho počasia aj v tomto decembri, samozrejme stále to sledujeme. Tie teploty sú tam veľmi príjemné, akurát sa vrátili kolegovia z posledného turnusu, povedali, že počasie bolo výborné, krásne, slnečné, teplé počasie počas týchto dní. Minulý rok spätná väzba na pobyty vianočné, silvestrovské bola veľmi dobrá. Mali sme klientov, ktorí sa tam spálili, že naozaj to počasie je dobré. Pokiaľ aj pozeráte nejaké predpovede a vidíte 24, 25, 26 stupňov Celzia, si treba uvedomiť, že to sú merané teploty v tieni. Čiže počas toho dňa na tom slnku sú tie pocitové teploty oveľa vyššie. Čiže naozaj veľmi dobré prostredie, veľmi dobrý čas strávený počas decembra v rámci Kataru. Možnosť navštíviť aj mesto Doha, nachádza sa nedaleko od mesta Doha. Rixos Gulf, je to približne 50 minút potom autom. Rixos Gulf, hotel Doha, ktorý sa nachádza priamo v Dohe. Takisto vynikajúce služby priamo v meste, čiže človek môže dennodenne navštíviť rôzne zaujímavosti tohto mesta. K dispozícii naši animátori klubu Leto. Tie vianočné silvestrovské termíny sa začínajú veľmi pekne naplňať, takže tešíme sa, že budeme môcť klientom pripraviť atraktívny program počas Vianoc a Silvestra aj v týchto destináciách. Postupne tú ponuku rozširujeme aj v Katare. Pribudne hotel Sea Line Beach Murwab Resort na krásnej pieskovej pláži. Niektorí kolegovia, ktorí boli s nami na infoceste poslednej, mali možnosť navštíviť aj tento hotel počas tých prehliadok. Verím, že si nájde svoju klientelu. Marsa Malac Kempinski The Pearl, niečo naozaj pre takú náročnú klientelu. Viete, že v Katare je množstvo veľmi luxusných a mimoriadne aj cenovo náročnejších hotelov, ale tu sa nám podarilo, myslím, zabezpečiť tie cenovky na také veľmi priateľnej úrovni, napriek tomu, že sa jedná o jeden z tých veľmi, veľmi luxusných hotelov v rámci katarskej ponuky. Bahrajn, lietame týždňovky predĺžené. Bahrajn lietame od marca do konca roka. Čo nás veľmi teší, Bahrajn bol veľmi obľúbenou destináciou aj v letných mesiacoch. Lietadla lietali plné, vypredávali sa vo veľkom predstihu. Takže Bahrajn si naozaj našiel svoju klientelu a má veľmi atraktívny pomer cena kvalita. Taká novinka v tom Bahrajne je ponuka hotela Havar na ostrove Havar. Keď priletíte na letisko do hlavného mesta, presuniete sa zhruba 50 minút transferom k prístavu, odtiaľ 20 minút loďkou a dostanete sa na ostrov Havar, ktoré nazývame také tie bahrajnské Maledivy. Je tam množstvo viliek na pláži, centrálna budova má len okolo 40 izieb, čiže je to taký menší, kompaktný hotel, veľmi pokojný, čiže keď niekto vyhľadáva takúto naozaj pokojnú, kľudnú dovolenku s vynikajúcimi službami, sú tam kuchári, ktoré majú skúsenosti z michelinských reštaurácií, čiže naozaj vynikajúce služby, vynikajúca strava, menší, kompaktnejší hotel. Vedľa hotela sa nachádza množstvo viliek, jednospálňových, dvojspálňových viliek priamo na pláži, plus sú tam tieto vodné vilky, takisto jednospálňové, dvojspálňové vilky s bazénmi, s priamym vstupom do mora, čiže naozaj niečo v štýle tých Maledív a s vynikajúcimi službami a podstatne bližšie, ako sú tie Maledivy. Vida Beach Resort Marassi Al Bahrain. Hotely Vida a Adres sa nachádzajú hneď vedľa seba. 5-hviezdičkové hotely s nádhernou plážou, s vynikajúcimi službami, k dispozícii naši animátori. Mimoriadne atraktívny pomer cena kvalita. Pre budúci rok je tam veľký záujem, je tam veľký boom vo všeobecnosti toho cestovného ruchu. Napriek tomu, že sme boli prví, ktorí lietali ten čártrový let do Bahrajnu, tak sa to veľmi rýchlo rozbehlo. Začalo tam lietať množstvo cestovných kancelárií z rôznych krajín, čártrové lety, že naozaj rozšíril sa ten dopyt, rozšíril sa ten záujem o túto destináciu. Takže tá ponuka kvázi ako je náročnejšie ju obhájiť, ale my sme radi, že vďaka tomu, že sme boli prví, tak stále držíme veľmi atraktívne ceny, stále držíme
veľmi zaujímavý kontingent izieb, ale takisto aj oni začínajú už využívať tie systémy upravovania tých cien, takisto ako to bolo v Turecku, že už to neplatí do nejakého datumu, ale do nejakého počtu izieb, či naozaj odporúčame pre budúci rok, a to platí pre všetky tie hotely v Bahrajne, kupovať čím skôr. Pretože tie ceny sa budú postupne meniť, aj ten počet izieb je obmedzenejší, ako to bolo v minulosti. Čo nás teší, tak sa nám podarilo vo Vide zabezpečiť apartmány, to sú jednospálňové apartmány za cenu izieb. Toto je veľmi dôležité, že klienti, ktorí by si kúpili štandardnú izbu budúcu sezónu, si môžu kúpiť apartmán, čo má vlastne ako keby obývačkovú časť a spálňu. Tam sa nám podarilo urobiť taký špeciálny kontrakt na tieto apartmány, ktoré v tomto momente sa dajú kúpiť za veľmi atraktívne ceny, takže naozaj odporúčame čím skôr. Ten obchodný dom, ktorý sa nachádza medzi adresom a videou, ktorý vidíme čiastočne na tomto obrázku. To je zaujímavé, že ten obchodný dom je naozaj veľký, ale nepôsobí vôbec rušivo. V podstate z tej promenády si ani nevšimnete, že by sa mohlo jednať o nejaký obchodný dom. Pôsobí to ako nejaká bežná plážová promenáda s nejakými kaviarňami a reštauráciami, ale keď vojdete do toho objektu, tak on sa tiahne pomerne ďaleko dozadu. Či je tam možnosť množstva nákupov, sú tam všetky možné značky sveta, čiže naozaj sú tam klienti, ktorí si radi aj nakúpia počas tej dovolenky, tak majú aj takúto možnosť v rámci pobytu v Bahrajne v hoteloch Vida Adres. Priamo z hotela Vida aj priamo z hotela Adres je vstup do tohto obchodného centra. A čo na druhú stranu vidíte priamo na tú plážovú promenádu, na tú nádhernú pláž a vynikajúcim servisom, službami. Veľmi pekne, moderne pôsobia tieto hotely, sú veľmi dobre udržiavané, v podstate však sú nové spred 2 rokov a máme veľmi, veľmi dobrú spätnú väzbu na tento Bahrajn. Adres Beach Resort, ten som už spomínal, v podstate teraz na obrázku vidíme ten adres, v tej pravej časti vidíme tú vidu, nádherná pláž s pekným takým dovezeným svetlejším bielým pieskom pred týmto hotelom Adres. Vynikajúce služby, vynikajúca strava. Ten hotel je v podstate len tá jedna ľavá budova, tá pravá časť, ktorá vidíme, to je apartmánová časť, ktoré majú nakúpené rôzni ľudia investične, čiže ju až tak nevyužívajú a tým pádom naozaj ten hotel pôsobí aj v čase tej najvyššej sezóny, že nie je príliš obsadený, čo je veľká výhoda tohto hotela. Tá reštaurácia v podstate kedykoľvek tam prídete, raňajky, obed, večera. Ja som ešte nezažil ani raz, keď som tam bol, že by bola na polovicu naplnená. Čiže naozaj nájdete tam vždycky nejaké voľné miesta, je tam vždycky veľký pokoj a je to aj vďaka tomu, že aj Vida a Adres majú veľmi rozšírené napríklad tie hodiny na poskytovanie tých služieb, či sú to raňajky, obed, večera, je to väčšinou 3,5 až 4 hodiny. Hej, a večera myslím, že až 4 hodiny, čiže naozaj sa to celé rozloží, tá klientela, tie stravovacie služby sa rozložia v rámci toho času a veľmi príjemne to pôsobí v akomkoľvek období, v akékoľvek sezóne. Nikdy nemáte pocit, že ten hotel je nejakým spôsobom naplnený. Oman, to už je stálica v našej ponuke, priame lety z Bratislavy, týždňovky, dvojtýždňovky, Fanar Hotel and Residences, vidíme na obrázku práve takú tú zátoku, tú chránenú zátoku, sú tam 2 takéto zátoky, čiže pre aj malé detičky absolútne voda, ktorá sa v podstate žiadne vlnky sa ani nepohne, čiže ideálne aj pre menšie deti, aj pre väčšie deti, potom je tam časť s otvoreným morom, naozaj nádherné, prírodné, krásne pláže, kilometre pláží, ideálne na prechádzky, na relax, vynikajúce služby. Takisto tento hotel sa vyznačuje tým, čo som spomínal v Kumkoji. Je tam turecký riaditeľ, ktorý si naozaj potrpí na ten servis, na tú stravu a na každom kroku je tam nejaké zariadenie, kde poskytujú nejakú stravu, nejaké občerstvenie, či sú to nejaké ovocie, zmrzlina, nealko, hotdog, hamburger, pizza, čokoľvek, pide. Je naozaj gozleme. V rámci celého toho areálu, keď sa prejdete, tak nájdete nejaké možnosti stravovania, nápojov. Veľmi obšírny koncept all inclusive. Ešte taká zaujímavosť je, že tam urobili ten premium all inclusive koncept, čiže za doplatok klienti môžu mať využívať tú prémiovú časť pláže, kde poskytujú ešte nejaký nadštandardnejší servis, aj keď už to vôbec nie je potrebné v rámci tohto hotela, ale máte samostatnú pláž, samostatnú reštauráciu, ktorú môžete využívať na raňajky, obedy, večere, v rámci toho premium konceptu vo Fanare. Salah Rotana Resort, hotel, ktorý sa nachádza v tom jednom komplexe, to je Havana, takisto tam Fanar, Jumeirah, Rotana a The Club by Fanar. Sú to 4 hotely v rámci toho jedného komplexu, je to také turistické kvázi mestečko, hotel s nádhernou zeleňou, s veľmi pekným areálom, s množstvom takých menších domčekov, menších blokov,
kde ubytovávajú klientov pri krásnej, nádhernej pieskovej pláži s tými palmami, ktorú vidíme na obrázku. Naozaj je to niečo, ako keď si človek predstavuje tú ideálnu dovolenku, tak toto je to miesto, kde príde a naozaj zažije tú ideálnu dovolenku, ako si ju predstavoval, s kilometrami nádherných pieskových pláží s vynikajúcimi službami. Takisto možnosť príplatku Klub Rotana, kde majú vlastnú reštauráciu, vlastnú plážovú časť, kde majú aj servis na lehátkach, kde obsluhujú ich s nápojmi. Potom môžu využívať aj tú klubovú reštauráciu, ktorá je v blízkosti pláže počas obeda, večere, kde poskytuje ešte nejaké také ako nadštandardnejšie služby a mimoriadne kvalitnú stravu. K dispozícii naši animátori, či už je to Fanár alebo Rotana. To Klub aj Fanár, to bol nový hotel, postavený má zhruba 100 izieb, veľmi pekné, moderné izby, nachádza sa priamo pri tej hlavnej pláži, pri Fanári, pri tej otvorenej pláži, krásnej, širokej, pieskovej pláži s vynikajúcim servisom, hotel s reštauráciou, s vynikajúcou stravou a takisto môžu títo klienti vlastne majú už automaticky ako keby v cene ten premium all inclusive. Čiže môžu využívať všetky tie reštaurácie v rámci toho premium a celkovo je zaujímavé postavený ten koncept tých všetkých hotelov, lebo navzájom tie reštaurácie sa dajú využívať aj pri klientoch Fanáru, sa dá ísť do Rotany a tak ďalej. Premium môžu využívať úplne všetky reštaurácie, Rotana a Fanár klienti môžu využívať navzájom služby. Je to na rezerváciu niekedy. Čiže treba si zistiť konkrétne, ako to je. Ale tam ohromné množstvo tých zariadení, ktoré poskytujú či už stravu alebo nápoje. Treba si ho naozaj celé podrobne naštudovať pred tou dovolenkou a klient môže sa v podstate stravovať každý deň v inej reštaurácii. Čiže Klub aj Fanár, a k dispozícii naši animátori, Juveira, butik, hotel, 4-hviezdičkový hotel, zmenili koncept, urobili premium all inclusive, mali sme tam už nejakých klientov, mali sme tam prvých klientov, ktorí využívali tieto služby, boli mimoriadne spokojní. Vzadu vidíme tú Rotanu pláž, pred ním je taká tá zátoka, ktorá oddeluje ten prístav a tu je pláž len pre dospelých, čiže majú svoju vlastnú pláž vyhradenú len pre dospelých, čiže keď niekto aj v rámci tohto komplexu vyhľadáva naozaj pokojnú dovolenku len pre dospelých, tak odporúčame Juveira, butik hotel, v cene už premium all inclusive, čo je naozaj dôležité povedať. Nachádza sa hotel v blízkosti tejto pláže. Vynikajúce služby, vynikajúca strava. Tá spätná väzba od tých prvých klientov bola výborná. Poznávacie zájazdy. Takže prejdeme k tej exkluzívnej novinke. Myslím si, že takým prirodzeným vývojom bolo, že sme postupne prišli aj k týmto poznávacím zájazdom. Viete, že si veľmi dáme záležať na tom programe už v rámci tých destinácií, na tých fakultatívnych výletoch. My to nenehávame len na tých našich partnerov obchodných. My im ten program upravujeme, prispôsobujeme našim potrebám. Veľa našich kolegov v rámci svojho voľného času veľmi radi sami pre seba pripravujú rôzne itineráre, cestujú po rôznych krajinách, cestujú po svete, radi spoznávajú nové krajiny, nové kultúry, nové destinácie. Čiže myslíme si, že to bol taký prirodzený vývoj, že sme prešli postupne aj na tieto poznávacie zájazdy. Budeme mať k dispozícii naozaj skúsených slovenských, českých hovoriacich sprievodcov. Veľmi starostlivo sme vyberali tie itineráre, ako je tu písané, tie renomované letecké spoločnosti. Budeme sa snažiť robiť priame lety, maximálne s jedným prestupom, menšie skupiny do 16 osôb. Čiže dávame si na tom naozaj mimoriadne záležať. Robíme s overenými partnermi. V rámci Číny spolupracujeme s najväčšou čínskou cestovnou kanceláriou, ktorá je na počet klientov aj najväčšia cestovná kancelária na svete. Čiže naozaj sme si tie okruhy všetky prešli. Máme dokonalý prehľad o tom, čo chceme našim klientom ponúknuť, ako to chceme robiť. Chceme nastaviť tie ceny takým spôsobom, aby neboli tam nejaké príplatky, čo najmenej tých príplatkov. Snažíme sa zahrnúť celý ten program už do ceny, všetky tie vstupy už do ceny, aby sa nestávalo, že počas toho zájazdu budú tí klienti oslovovaní s rôznymi doplatkami, čo si myslíme, že nie je úplne vhodné riešenie pri týchto poznávacích zájazdoch. Čiže čo najviac z toho bude zahrnutého v cene, takisto čo sa týka vstupov, ale aj čo sa týka stravovania. Samozrejme, niekde je vhodné, aby tí klienti vyskúšali nejakú lokálnu stravu samostatne a tak ďalej, čiže naozaj veľmi citlivo sme k tomu pristupovali a snažili sme sa to nastaviť tak, aby to bolo veľmi atraktívne.
Čo sa týka akýchkoľvek otázok, toto by si samozrejme zaslúžilo osobitný čas a osobitné školenie, ale čo sa týka tých poznávacích zájazdov, budeme radi, keď sa na kolegov, ktorí u nás tvoria tieto poznávacie zájazdy, či sú to naši kolegovia, ktorí majú dlhoročné skúsenosti so tvorbou týchto itinerárov pre rôzne skupiny. Takisto sme prijali nových, skúsených kolegov, ktorí v tejto oblasti už dlhodobo pôsobia. Takže budeme radi, keď sa na nás pri tých poznávacích, sa na nás akýkoľvek otázkami obrátite, priamo sa spojíte s kolegami, ktorí tvorili tieto poznávacie zájazdy a všetky otázky vám radi zodpovieme. A tá ponuka zatiaľ samozrejme není konečná. My pripravujeme ďalšie itineráre a budeme ju čoskoro rozširovať o ďalšie a ďalšie okruhy. A budeme radi, keď tí klienti sa budú vrácať takisto spokojní ako z našich klasických letných dovolenkových destinácií, takisto z týchto poznávacích zájazdov. Dáme si záležať na tom, aby tam tí sprievodci boli naozaj špičkoví, aby to všetko fungovalo tak, ako má. Takže akékoľvek otázky budete mať, prosím, volajte k nám, spojíme vás priamo s našimi kolegami, ktorí tvoria tieto itineráre, ktorí pripravujú tieto poznávacie zájazdy a radi vám na všetko zodpovieme. A takisto tieto poznávacie zájazdy budú zahrnuté v tom našom klasickom províznom systéme, čiže je možnosť tam mať veľmi atraktívne provízie aj z týchto zájazdov. Veľká cesta Čínou, Peking, srdce starovekej modernej Číny, pôsobivá Keňa, srdce Afriky, Senegal, Gambia, unikátne symboly západnej Afriky. Sú to aj destinácie, v ktorých sme už robili aj tie čartové programy, čiže poznáme tam veľmi dobre tú štruktúru tých fakultatívnych výletov, možnosti, čo sa dá navštíviť. Maroko, tajomstva Marrakešu. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Na záver by som sa ešte v mene celého kolektívu CK Hydrotour chcel poďakovať naozaj za vašu podporu, za vašu dôveru. Ako som spomínal, urobíme všetko preto, aby sme si vašu podporu udržali a urobíme všetko preto, aby sme si vašu dôveru zaslúžili. Ďakujem vám veľmi pekne. Prajem vám všetko dobré ešte do konca tohto roku. Čoskoro sú Vianoce. Prajem vám prežitie krásne sviatky, pokojné sviatky v kruhu vašich blízkych, aby ste si oddychli, aby ste načerpali nové sily a verím, že sa vám bude v roku 2026 dariť osobne aj pracovne. Prajem vám veľa zdravia. Ďakujem veľmi pekne.